mladý Bernard mi spomínal, že má byť riaditeľom jeho otec. Vám to nedošlo, že tá Krisa Bernard to hrá na nás oboch? Táňa nespadla sama zo schodov. To ja som ju sotil. Pôjdeš do nemocnice, nájdeš Nikitu a vyriešiš to raz a navždy. Myslel si, že ťa nenájdeme? Nemocnica. Vo štvrtok o 20:35 na Jojke.